Hello, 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 Dobrý deň, dobrý deň, dobrý deň. Uh, chlapci a devčatá, malý, morský a veľký, uh, sucho, zemský. Chcel <laughs> som povedať, že malé morské pany a veľké morské víly. Každopádne, uh, máte tu novú lodičku, uh, Max Imelmann. Uh, toto som na stream počúval, kedy to zahráš? No teraz to zahrám pre vás, takto všetkých verejne. Max Imelman, nová nemecká špeciálna lietadová loď na 10. týre. A príde do zbrojnice a teraz bacha príde za 264 000 uhlia. 264 000 uhlia je Imelman. E Imelman e má oproti uh, Richtofenovi torpedovú letku rovnaké torpeda. Rozdiel je v tom, že ne, ne sú, nie sú tam trojkové skvadrony, ale tri štvorkové. Takže máte vlastne 12 lietadiel v letke. Takisto ako vidíte teraz absolútnu novinku na monitore, skákajúce bomby, to znamená bomba dopadne na tú prvú čiaru, ktorú vidíte uh, na monitore, na ňu dopadne a odrazí sa v podstate na druhú čiaru a dopadáva na tretiu, Vidíte, ako sa to zužuje, to znamená, uh, tie skip bomby sú tam, bude, bude s tým trošku také ako, že forfan mierenie, uh, je to tam vždy bola taká otázka, nemá to nič iné, tá lietadlovka má len a len torpedové e, bomby, teda torpedovú letku. Ja to teraz dropujem na druhu, schválne celú túto hru. Vidíš, ako sa krásne zúžila. Hodíš to na, na, tú, na, na tú onu, odrazí sa a trafí ho to. Trafilo to za 4700, ale s ohňom. Ja som teda letku stiahol. Stream sniper píšu niekomu inému, čo tam bol, toto som nebol ja. Stream sniper Každopádne, Uh, hečkové bomby, hečkové skákajúce pumy majú obrovitanskú šancu cez 60% na zapálenie. Takže s nimi je v podstate absolútna istota dávať uh, dávať automatický ohne, tu je torpedová letka. Ja musím povedať, uh, že lietadlovky, tí čo, tí čo ma sledujú akože fakt pravidelne vedia, že tie lietadlovky akože fakt mám rád. Uh, aj starý štýl som mal, ale tento nový akože mne to vyhovuje. Mne vyhovuje na tých práve to, že sa dokážeš fakt presúvať po mape tými lietadlami tam, kam uznáš za vhodné, vidíš, že nejaká strana padá alebo nepadá, tak vieš tam ísť proste pomôcť. Čo samozrejme s inými loďami je takáto, takáto, vec absolútne nemožná, takéto niečo proste spraviť. Ja som sa tu vyhýbal lietadlami, ja som myslel, že pôjdem na Lyona ho proste dropnúť a fladnúť a nevyšlo. Hodil mi tam stíhače, nepôjdem cez stíhače, videl som, že tu je Aliaška, takže... To išlo teraz do plna a dáme si po, popapáme Aliašku. A musím, musím povedať, že hneď prvú hru, hneď prvú hru, ktorú som s tým hral, tak hneď prvú hru som mal damage skoro 200. A toto samozrejme je nad, to je vám asi jasné, ale každopádne nebudem predbiehať, tí čo to chcú vidieť. Tie torpeda oproti normálnej lietadlovej lodi Richtofen sú pomalšie. Uh, povedal by som, že tak o, o niekoľko uzlov alebo odredníku sú pomalšie, nejdu až takou brutálnou rýchlosťou. Každopádne dropujete 4 torpedka, samozrejme je tam použitý skill uh, práve na to, aby mali 10% ignorovali proti torpedu obšivku, do 10% ešte navyše. Toto bol First Blood Aliaška, normálne by som za to dostal medailu, ale vzhľadom na to, že ide o testovaciu verziu, tak tým pádom toto si môžete len domysleť, vidíte, že to bol prvý kill v celej hre. A celkom slušný začiatok, to znamená 40 litrov na liaške 8 torpedami, absolútne není špatné. Alebo nie je zlé, 4 nám nachytí Lyon, ale tak to ešte, to ešte sa zahráme. A musím povedať, že tieto, tieto, skip bomby, alebo tieto skákajúce bombičky sú celkom vtipné, pretože logika hovorí, že malo by to dopadnúť na prvú čiaru. A ja som išiel teraz na Montanu. Malo by to dopadnúť na prvú čiaru, morím pôvodne som išiel, hej, na Montanu na prvú čiaru, ale ono väčšinou to je tak, že už mi dvakrát preskočilo, tak si budem dropovať na druhú a keď si počkáte, ako sa pekne spája teraz ten ukazovateľ, on sa, on sa začne akože spájať a ako jak ho to dropne, to vyskočí a trafi mu to ako keby tú hornú časť paluby a tiež bohužiaľ trafilo mu to, trafilo mu to na aby dostal tam to za 5000 ale zase automaticky s ohníkom čož nie je úplne špatné na to, že Montana je americká loď, ktorá to okamžite opravila, alebo uhasila ten oheň, ja ju práve idem dropnúť z redropu na otočku, pozri sa. Na otočku, tak aby to dopadlo na nadstavby, a ono to síce není vidno, teraz to prebliklo, ale dostal dva ohne. Takže tam tá šanca fakt na, na hodenie ohňa je brutálna, ako toto je fakt brutus. Toto je fakt brutus a samozrejme porovno pohasenie dva ohňeky, tak ako nech sa páči, dobrý deň. To bude rovno nahoradný damage výhoda alebo nevýhoda toho, že tá celá lietadlovka nemá absolútne žiadne rakety. To znamená, ja sa teraz posúval, to bolo nastavenie autopilota. A od neobsahuje žiadne rakety, to znamená, nemá klasické nemecké AP, AP rakety, nemá tam ani žiadne hečkové rakety. Má tam čisto len skip bombardery a má tam čisto len torpedovú letku. A veľká výhoda je v tom, že práve máte na palube tak strašne veľa lietadiel, že v prípade, že si robíte tzv. plane management, to znamená, vydropovávate prvú letku von, ja som to v tejto chvíli nerobil, ale pokiaľ by ste ho robili, tak doslova vám to zabezpečí celkom slušný prídeľ lietadiel na kompletne celú hru. A je to akože hodne, hodne poznať, takže tá, tá lietadlová loď je z tohto uhla pohľadu neuveriteľná, čo sa tohto týka. tí, ktorí z vás máte náhodou v prístave Kagu, Kaga má, Kaga má, niečo podobné s tými torpedovými letkami. Kaga má proste veľmi slušné, tn, tn, alebo hlavnú výzbroj má práve na tých torpedách. A práve u je výhoda, že ako náhle vydropuješ tú prvú letku, tak de facto skoro máš tie torpedové letky úplne až nesmrteľné alebo respektíve nie nesmrteľné, ale nekonečný počet letov na palube a stále, stále dokola môžeš vylietávať s tou dvojletkou von, stále dokola a proste budeš to tam mať, keď to už budeš opakovať. Je to obrovská výhoda, samozrejme obrovitanská výhoda, pretože každý letadlovkár pozná, čo je to naletieť nad Halanda alebo ako kolega Ačkovu šialenú a stačí fakt jeden veľmi nepozorný pohyb do nejakého flaku, ktorý si si nevšimol a proste tá letka zhasne kompletne z toho neba a ako náhle stratíš 10-12 lietadiel, tak ja viem, že tí, ktorí lietadlo veľa nemajú radi, tak tí si v podstate povedia furt je to opé bla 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 a me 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 a neviem čo, ale ale tí, čo tie lietadlovky reálne hrajú, vedia, že ako náhle stratiš no toto je grafika pri replay, toto nie sú ponorky, toto je proste spodok, lietadlové lode, neviem prečo to háče takto, nepýtajte sa ma. Aj to je Wargaming, to si proste človek zvykne. <coughs> tak tí, ktorí práve hrávajú tie lietadlové lode, vedia, že obnoviť, obnoviť tie lietadla trvá šialene, šialene dlho. To je práve to, na čo upozorním dlhodobo aj na tom streame, že obnovovanie lietadiel na lietadlových lodiach fakt trvá uh, 8 až 12 minút. To znamená 8 až 12 minút trvá, kým sa ti obnoví úplne plná letka. 8 až 12 minút je polovica hry. Hej? To znamená, ako náhle ty stratíš tie lietadlá, tým, že stále tie lietadlá máš, ty fyzicky nie si schopný vylietať tie lietadla a postracať, nie to by si musel byť úplný... <coughs> Nechcem nadávať v tomto videu, tak keby si chcel postracať úplne všetko a silou mocou, tak to, tak to možno urobíš za 4 minúty, aj keď neviem kam by si stihol doletieť za, za, tú dobu. Ja som mal teraz to daring, že ho nasvietim, No ale každopádne by to aj tak znamenalo, že v podstate ty čakáš, až do konca hry čakáš na to, kým sa ti znova obnovia tie letky. Takže lietadlovky fakt nemajú už nekonečný počet lietadiel. Je to síce nastavené tak, že by sa obnovovali teoreticky do nekonečna Samozrejme do nekonečna sa nehrá v tejto hre, takže tým pádom, tým pádom ako má to samozrejme svoju nejakú dobu a je to nastavené vážne tým spôsobom, že ako náhle strátiš tú plnú letku, tak akože dokonca hry sa ti obnoví raz a tým pádom môžeš byť spokojný a hotovo. Čož, samozrejme pokiaľ sa ľudia držia pokope alebo majú tie, lode preskylované na práve a proti palbu, tak tie letadla ti budú padať a hlavne na nemeckých loďach padali. Kdežto tu musím povedať, že vzhľadom na to, že Richtofen je práve známy tým, že má veľmi, veľmi slabé lietadlá. tak práve tento Imelman, tento Imelman to má úplne opačne. Tento Imelman proste bez problémov, pozri sa, ďalšie tri bomby, ďalšie dva ohne, vyradenie, proste to je úplná pohodička, úplná pohodička v podstate, je to sice taký, že jeden drop, ja som to nevydropovával. ja som proste išiel do plného, lebo som čakal, čo to spraví, každopádne tie letky majú obrovský veľa HP, fakt to niečo vydrží, rýchlo a dobre sa to vodobudú lietadla lietadlá. najväčšia výhoda Imelmana je, že napríklad Skip Bombardier letia 219 uzlov. od toho sú tuším rýchlejšie, už len z Midwayu 221 letí, letí jedna letka, teraz neviem úplne presne, ktorá, ale niektorá tam má s forsažou 221, jak náš bomber, to znamená ako fakt rýchle lietadla, rýchlo obnovené lietadla, brutálne dobre vydržia. Ja musím povedať, že mm, potom ako som zjazdil Kristofa uh, Kolomba alebo Kristoforo Kolombo a musel som robiť na ňo pre chvíľu opravné video, aby som sa teda akože ospravedlnil, tak uh, toto, je, toto je normálne taký počin, že že bavili sme, prebehla taká, taká debatka na Discorde kontributorskom, že Tomáš sa zrovna pýtal na Emilmana, Homer mu odpovedal, že, že asi to bude dobrá loď, keďže s tým väčšina streamerov robí 200 litrov, alebo väčšina ľudí, čo s tým hrá, tak robí, robí okolo 200, že asi tá litodlovka fakt bude dobrá. Ja musím povedať, že prvá hra bola skoro 200, tuto už máme za 10 minút, necelých 10 minút, 110 a 3 kg. Takže tu je to ako v podstate na pohodičku, a to ešte samozrejme tá hra sa teraz presunie do neskutočných rozmerov, pretože my sme v tejto chvíli vyhrávali a tá hra ty vole, jak normálne, na konci, na konci už som bol nahnevaný, ale tak to uvidíte potom. Ja som sa tu snažil tú lietadlovku nejakým spôsobom doposovať, toto, toto, je bohužiaľ, zase není vidno tie čiary, kam ja posúvam to lietadlovku, ako s ňou proste sa hýbem v tomto momente, čože teda veľká škoda, že to tam bohužiaľ nie je ukázané. Uh, že toto v tom replay nie je vidno tú čiaru, kam, kam som to posunul a čo som s tým zamýšľal. Uh, ja musím povedať, že vzhľadom na to, ako sa s tým hralo, vzhľadom na to, akým spôsobom sú tak nejak, uh, aké tie nenomáci reagovali, uh, ako úplne bez problémov. To je v podstate, ja sa až bojím povedať, že, že vzhľadom na to, jak pridali Roosevelta do hry a že ten Roosevelt teda v Roosevelt je v jednom momente neuveriteľne silný, ako náhle nájde akúkoľvek loď osamotenú, tak Roosevelt je schopný ju šialeným spôsobom potrestať. A vidíte to, 4 torpeda dokopy za 15 tisíc, to je proste ako... To sú 4 torpeda za 15, to je úplne super. A Roosevelt v tom, že dokáže potrestať samostatne loď je obrovitánsky výborný alebo v tomto je fakt akože extra Na druhej strane, pokiaľ hráte hru, kde rýchlo sa treba presúvať a reagovať na situáciu, Roosevelt v tomto neťahá za ten najlepší koniec, pretože jeho lietadla sú neuveriteľne pomalé a nakoľko sú šialene pomalé, tak ako náhle potrebujete vidíš, za ten bomby, zase ten ohník padol ako náhle sa potrebujete niekam veľmi rýchlo dostať, tak s tým máte veľmi veľký problém a, plus samozrejme to, že ten Roosevelt to obnovenie lietadiel má neskutočne spomalené kvôli práve extrémne veľkým HP na letkách a podobne. Takže ono je ten Roosevelt je presne tak akože hodný, že dvojsečná zbran. Toto som chcel dať na, na, prvú, že ho tam proste dropnem, aby som tým pádom... tie, tý... lebo tie bomby oni majú aj vysoký prieraz, ono má 11 na bombu a, a dá sa to zhodiť aj úplne priamo na to prvú čiaru, aby ste to videli, tam bolo 7000 damage. -u tak ten Roosevelt, hovorím, má, má určité vlastnosti, alebo ktoré na jednej strane z neho môžu robiť brutálne, brutálne silnú vec, na druhej strane byť tá hra rýchla, akčná, Roosevelt si nezahrá. Mám Roosevelt a viem čo hovorím. A v tom prípade my 2 by urobil krát viacej pre tú hru, ak nejaký Roosevelt. Um, toto mi dojde doslova s tou kombináciou. A ten pocit z toho, ako sa mi s tým hralo reálne, mi, mi dojde taká hodne, hodne dobrá kombinácia, niečo medzi um, nie, niečo, niečo medzi, medzi doslova, že tou silou Roosevelta, že tak strašne ľahko sa s tým robil ten damage. A, ale, ale pritom tie lietadla sú tak rýchle ako na Midway, že fakt mi to dojde ak taká, taká nejaká kombinácia zrovna, že je to nemecká lietadlová loď to je proste taká prasárna, že väčšinou čaká, že Wargaming proste nemá rád tie nemecké lode vo všeobecnosti. A zrovna dneska idem robiť jedno video na E-mailman a druhé video na ZDF-6, ktorá bude stávať v prístave. Ta ZDF-6 je proste, to je prekvapko jak hovado, tam, tam, tam normálne sanka dole, to si, to si poviem o videu. A o ZDF-6, -ke. každopádne tento e normálne prekvapil, prekvapil vo všetkých ohľadoch, ja musím povedať, tu není veľmi, to ani není veľmi o čom roz, rozmýšľať, ja si myslím, že pokiaľ niekto má uhlie, tak pokiaľ si niekto porovnával Roosevelta za oceľ a e Imelmana aktuálne za uhlie, pokiaľ niekto má rád lietadlovky, ja vám rovno hovorím už hneď teraz a to sme, to sme ešte len akože v nejakej 14. minúte videa vám rovno hovorím, že zimovanosť e som mal niekoľko hier a všetky hry boli plus minus brutálne, fakt brutálne takže ja nemôžem na tú lietadlovku doslova podľa poslova. slova. Tie, toto, tá akčnosť toho, jak sa vieš rýchlo posúvať z doprava, do prava, do lava, s tými lietadlami, že to netrvá tak dlho, tie lietadla fakt niečo znesú, niečo vydržia. To je proste, to je, to je niečo, čo, čo je, neuveriteľne to oceníš. Toto fakt neuveriteľne oceníš na tie lietadlové lodi. Uh, ja sa tu snažím dohantiť to, čo tí naši tam poprehrávali v strede a pretože naši medzi tým tam niekde pochcipali, pozri pochci sa chcipajú ďalej, to my, sme, my sme vyhrávali hej náš tým proste vyhrával a ja som sa chcel pôvodne posunúť tou lietadlovou loďou toto je, to, toto je bohužiaľ to čo vy nevidíte, to, čo, to keby ste teraz reálne videli tú čiaru čo som spravil tak moja lietadlová loď už 10 minút bola kliknutá, ak sa zaparkovala pri tom ostrove bola kliknutá aby išla na tú pozíciu kde bol Monarch hej Monarch mi dole fladuje Prečo sa moja letadová loď za 10 minút ani len nerozbehla a nepohla, to by je len boh, to ja fakt netuším. Tu som sa samozrejme snažil akože trafiť. A bolo vidno, že ako náhle tá bomba dopadla na to, na to more, na tú morskú hladinu, okamžite sa aktivovala a dala Daringovi aspoň nejaký demič. V tomto momente som ostal 1v4, za 200 litrov už by som aktuálne možno mal spojenca veľkou ráži, bohužiaľ je to testovačka, takže bez medaily bolo by to krajšie, keby to tam nabiehalo. Monarch mi fladoval a bohužiaľ nedofladoval. Nedofladoval, zvinia jedna britská. Tak si hovorím, že musím dovypiť, bucha toho Monarcha. A teraz sa pozí na to, aké už mám stavy lietadlo, že fakt po jednej letke hovorím Boha 3000. A najhoršie na to Monarchovi je to, že ten Monarch, on vidí, on proste tie lietadla vidí, on bude točiť kanter do nich, to je priamo... Robí presne to, čo by proste robiť mal a bohužiaľ, ja sa ja to spolehám práve na to, že dostane na Čumak Flooding. Ešte stále v tejto chvíli náš no, tím vyhráva, ale nejako, no chance. A je to, je to také, že 1v4 a hovorí si 1v4, Tomáš už som to spomínal, je to osamelý bojovník, keby keby tá medália existovala, ja by som ho vyhral. Um, čož samozrejme, ešte vám ukážem ten, ten úplný konec, to je proste zase tu som zase klikal, klikal kam tá loď nefunguje, normálne neviem prečo nefungoval autopilot normálne, ale každopádne už máme zasa 3 kg cez 200, ako to je v podstate tu už akože nafarmené slušne, bombičky sa nám tu trošku, trošku tak, takže bohužiaľ tá druhá netrafila a mňa tam zahakli stíhače, pretože zrovna Hakori už chrániť Monarcha. Hakori už samozrejme lieta na mňa a do toho ma auto dostrela Daring, ktorý sa nám blíži do cečka a chce nám to kepnúť. Je to také ako hodne nepríjemné, hodne nepríjemná situácia, že že z také pekne vyhrí a taká pekná hra v podstate pre mňa bola. Že takto človek ešte sa musí strachovať až do, posledného do poslednej sekundy pomaly. Ale ešte máme 3 minúty do konca, takže náročne by som predbiehal. Uh, Každopádne imelmanovi, neviem či mám ešte niečo extra rozprávať, pretože um, ja hovorím, ja som spokojný, ja som max spokojný. A s tou ľuďou, tak ako je, tak ako je. Celkom sa teším na to, že som kontribútor, že ju dostanem zase zadarmo. A... <coughs> Až mi zabehlo. No ne, že by som vám ju nedopreval všetkým, ale keďže je to za uhlie, mám ho asi milión. By som z tých ľudí kúpil aj 5, pe ale ako oni sa rozhodli, proste vám to dávať zadarmo, tak ako díky. To som celkom spokojný, a škoda, že si to teda neviem prevedz na druhú čet aj s tým uhlím, že, že by som to akože hodne privítal. Ja si myslím, že mi my mám bude teraz aktuálne hodne hraný, hlavne na a hlavne kým sa mu nestane nejaký taký akože aj tajný nerfiček a podobne. No a teraz sa dostaneme k tej takej tej otázke, ja som to schválne vynechal celý čas. Pretože teraz dojde súboj Skip Bombarderov vs. Daring. Daring, ktorý už v tejto chvíli je proste bez smoučiku. A ja sa teraz budem čisto sústrediť na to proste Daringa tam niekedy dropnúť. Pozri sa, bomby sa odrazili a aj presne ak leteli v tej dráhe leto, to bočné granáty, trafili ho dve. Dívej sa na to, koľko mu to proste ukrojilo. 4,5 tisíca mu to ukrojilo z tej lode. Hovoríš si fajn? A to je tá otázka. Dajú sa s bombami trafa dedečka? Rob, robím to niečo akože príjemné. Pozri sa, dve bomby doľava a bum bum, dostal ďalšie dve a ďalších 4 tisíc a dokonca s ohňom, hej? Proste na dve bomby štvorka do dedečka úplne na pohodu. Doslova, že úplne na pohodu. Uh, v tejto chvíli nám on to síce kepuje, ale ako ja si hovorím, že kámo, tak ty dostávaš jak žito, budeš bitý. Vác bitý jak city, samozrejme, zasa bombičky. Bum, zasa tam teraz dostal jedno, lebo tá druhá obletela. Ale, zasa dvoječka dole a dvojka mu ostala. Uh, to doslova, doslova, mi príde, že vzhľadom na rýchlosť tých lietadiel a vzhľadom na počet tých bomb, uh, bolo by to možno ľahšie, povedzme, s raketami. A, ale, ale vzhľadom na to, že v tejto chvíli Daring dostal ďalšie dve, takže to ho rovnako odpadlo do nebies. Ja si hovorím, je to tam, Daring je štvrtý. Pozri sa na to, naš vyhráva, takže, takže áno, skip, skip bomby sú super nadedlá. Veľmi, veľmi dobre letia v podstate, granaty granáty do Brodsida sa na to, 38 sekúnd do konca, tu je ujom Monarch. Máme 900 bodov, 800. Ako náhle zabijem Monarcha, nelenže mám Krakena, ale ešte máme 8-malého bojovníka 1v4, hej. 1v4 a v tejto chvíli, kámo, divaj sa, normálne ma niekto zabil. Normálne, normálne ma tie mrdky zabili. Ja som, ja som myslel, že rozbijem klávesnice, tu som hučal, hovorím, to si robíš, prdel. Normálne ma trafil Kansa z druhej strany. Naj ten monarch, ale Kansa, z ktorý ani vidno nebol. Tak ten ma to hovado do ma trafilo. Mohol som mať Krakena so samým bojovníkom, ešte som si to mohol vyhrať. Samozrejme nervy na mojej strane, preto som to nechal, pretože zaujímavý replay na konci, škoda, škoda toho. Každopádne rezume, email super, Skibomby bomby super, nemecké torpeda štvor, štvorkové na mesto torkových super. absolútne nemám o čom. Um, tabulka po prehre, bohu je to litodlovka, neby, neby to litodlovka, je tam 1800. Um, ja som absolútne úplne v pohodičke s tou loďou, bola to síce prehrá ale každopádne tu máte Atrefem Damage, Aliaška, 39 Torpeda, Yoshino boli Sky Bomby, Daring boli len Sky Bomby, za 17,5 dokopy, Petro boli Torpeda dorážka, Montana tam boli aj bomby, aj ohnie, aj všetko, Monarch bohužiaľ nedopadol úplne najlepšie, Lyon a Kansas nič a Hakoriu dostal 10 letadiel. Uh, škoda Kansasov, to som nevidel, Brúzom ma zavil, keď je to Čechoslovák alebo, alebo niečo od nás, tak ho pozdravujem, že díky moc, ale každopádne. A dve kilečka, jak nejak nič, doslova. Fak je, je, pravda, že neviem, či, či je to tou loďou alebo tými ľuďmi to bolo, ale musím povedať, že ako fakt okolo tých 200 z s tým nalietaš akože s prstom v Je to úplne, je to maximálne použiteľné, pokiaľ robíš ten play management, lietadla ti ostanú do aleluja, takže prú, lietadla majú hapečka, absolútne bez problémov. Ja musím povedať, že, že byť, byť to, za ešte aj ocel bych to bral. Opäť pripomínam, E-mail man príde teraz s updateom, mal by dojsť do zbrojnice a bude stať 264 tisíc uhlia. Takže pokiaľ máte uhlie a chcete nejakú desiatku bojového z lietadlovky, tak toto je správna cesta. Samozrejme kompletná štatistika bude pod videom. Takže tam si stačí kliknúť na Wikipediu, na odkaz, tam to máte úplne rozpísané kompletne, čo to má. A nemá, ale za mňa, za mňa a môže byť bejku. Takže... Max Imelman. Díky moc za pozeranie, za lietanie a počujeme sa v ďalšom videu alebo na streame. pa, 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 pa. pa.